Kde? Tam. A tam je na úplne tam si pieta. Á, hát, tá. No poďme pozrieť. Tam nemôžete ísť Zemka hrať. Poďte, poďte, to bude zi... Tema! Poď. To sa môže iba pozerať. Dobre? No ten je krásny. Kde? Peniaze. A čo môžem peniaze? Nie, to sa tam dáva, to sa tam dáva pre šťastie. Môžem sa pojadiť, ne? Nie. Prečo? Tak robí. Ešte sa posuň, ešte pôjdem, keď dám dozadu. Dávaj, čo na minúte. Môžem zať. Môžem zať. Aj tu? Môžem zať. Je to pomaly. Vidíš, ako pomaly si to ide. Krásne, že? A, čo tam je? Kočík. A tam sme nechali kočík? Hm. Dobre. Kde? Dolu. Pozri, a tam sme prišli. Tam sa pozrite. Vidíte, tam sme prišli tým domčekom. Enka. Tým domčekom sme prišli. Či už dolu? Ideme tu? Hej. Chceš ísť na túto divokú rieku? A ja tam chcem ísť. No nebudeš sa báť ani? Nie. Si odvážna, ne? A to sa páči. Ty ma ale po dolu. A
to sa pláči. Hej? Hej. Dobre, spýtame sa uja, dobre? Dobre. Či také maličké detičky tam môžu ísť? Nechceš ísť? Lebo sa mi zlobne. Otco, poďme. Otco, ja chcem ísť. Poď, ideme tam ešte na ten kolotoč, poď. No dobre. Čo chceš? Do vodiska našeho chodiť šiapku. Ty nie si normálna. Kto by to tam potom išiel hľadať? Vyletám. No a ako potom pôjdeme preto? Vyletám. Nie, nejdeme hľadať nič. Ako vychádzame. No tak hoď. Nie. Môžem. Hej. Hej. Ty to hoď. Tak? Tak? Tak pôjdeme dolu a ideme už. Čau ľudia. To sú také makety. Poďme sa tam pozrieť, čo tam je ešte. Vodička, že? Malík. Malinká, no. A kde šla M-ka? Ide vláčik? Kde chcete ísť ešte? Kde? Na kolotoč. A na ktorý? Neviem.
ty čo trháš tými? Na ten veľký. Dobre, tak poďme.